Dovolte mi na úvod otázku. Čo si myslíte? Akými problémami sa ľudia najčastejšie zaoberajú? Sú to peniaze, vzťahy alebo práca? Vzťahy. Áno, to je správne. Sú to vzťahy. Lebo keď máte harmonický vzťah, aj v práci sa vám darí. To vedia určite za mnou. A keď máte nedostatok finančných prostriedkov, radšie to zvládnete v harmonickom vzťahu, ako keď je človek sám, alebo nepochopený vo vzťahu. Muž a žena sa od nepamäti priťahovali. Vytvárali harmonický celok, rodinu. Potrebné je, aby sme si uvedomili, kde je naše miesto. Údajne, keď Adam a Eva spáchali dedičný hriech, Pán Boh ich vyhnal z raja a povedal: Adam, za to, že si neuposlúchol môj príkaz, budeš v lokote tváre pracovať, aby si uživil rodinu a budeš ju ochraňovať. Ty, Eva, za neuposlúchnutie príkazu budeš v bolesti robiť a budeš sa o rodinu starať. A preto od nepamäti úlohou mužov je plodiť deti, ochraňovať rodinu a materiálne alebo finančne zabezpečiť. Úlohou nás žien je rodiť deti, s láskou ich vychovávať a vytvárať harmóniu a pohodu rodiny. Poďme sa pozrieť ale na to, ako je to v súčasnosti. Pred vyše 100 rokmi poľská revolucionárka Róza Luxemburgová dala podnet k tomu, aby sme my ženy boli emancipované. Čo to prinieslo? Potrebujeme mužom dokázať, že sme tak dobré ako oni, samozrejme aby nie lepšie, a tým si myslíme, že sme všetko vybrali. V poslednom čase, čím ďalej, tým menej, ženy chcú rodiť, čím si prestávajú plniť svoje prvé a základné poslanie. Miesto toho sa snažia mužom dokázať, aké sú samostatné a sebestačné. Muži sa cítia menej cenní, neschopní, majú pocit nedokonalosti a stávajú sa nevhodní. Za čo nám zas veľmi rýchlo pomohla veda a nahradili sme mužom čím? Skúmavkami. Žijeme v civilizovanej spoločnosti. Máme políciu, motto ktorej je pomáhaj a chráň. A mužom odpadá ďalšia úloha, úloha ochrany. Tragédiou pre našich mladých mužov je, že na Slovensku bola zrušená základná vojenská služba. Je to inštitúcia, ktorá s chlapcov robila chlapov. Učila ich odvahe, sile a zodpovednosť. Z našich chlapcov sa nestávajú chlapi, ale ostávajú deti, častokrát do života. Nám ženám neostáva nič iné, len sa o to potomstvo postarať a prípadne ho zabezpečiť. A muži zase majú pocit zlyhania a nedokonalosti. V dnešnej dobe mnohé úspešné podnikateľky a manažérky majú vyššie príjmy ako ich inteligentní a vzdelaní partneri. A tu si možno už aj vykladiete otázku, čo môže muž, že nepomôže. Preto sa obraciam na vás mužov. Muži, roztiahnite svoje ruky. Dajte nám pocit istoty, stability a ochrany. Teraz sa obraciam k vám, žena.
ženy, nedokazujme mužom, aké sme úžasné a dokonalé. Zmieníme svoju komunikáciu. Neznamená to, že sa máme vrátiť k šporáku a robiť žienky do nás. Zjemníme komunikáciu preto, aby sa aj intimné chvíľky nestali bojovým poľom, ale aby sa stali hniezdičkom lásky, nehy a porozumenia. A to sa už nezamýšľame nad tým, aké deti splodíme a čo z nich vychováme. Je potrebné, aby sme si my ženy uvedomili, kde je naše miesto a aké máme životné poslanie. Preto, lebo harmóniu nášho vzťahu máme v rukách my, ženy.